Vítam vás pri ďalšom videu z našeho pravidelného magazínu a tentokrát sme si pre vás pripravili recenziu novinky od Fomeju a to je takáto svetelná tyč. Je to vlastne letková tyč, ktorá slúži ako trvalé svetlo, takže keď si otvoríme celú krabicu, tak máme tu samostatne takúto tyč, ktorá je letková. Máme k nemu držiak na ručku, ktorý sa dá buď namontovať z jednej alebo z druhej strany. Samozrejme sú to ešte možnosti namontovať špeci- špeciálnych držiakov, aby si tých tyčí mohli dať niekoľko na seba a podobne. Potom máme tu napájací kábel, máme tu sieťový adaptér, to znamená, túto tyč môžete buď použiť tak, že ho dáte priamo do siete, to znamená do 220 a ide vám nonstop. alebo ju môžete dať na baterku, ktorá už je automaticky priložená. Výhoda tejto svetelnej tyče je v tom, že mám trvalý zdroj svetla, Takže zapneme si to na baterku. Mám trvalý zdroj svetla, s ktorým dokážem malovať, dokážem s ním kresliť, dokážem s ním nasvedčovať portréty. Tým, že je to naozaj pomerne dlhé, že to má pomaly 50 cm a aj pomerne široká plocha, tak s tým bez problémov dokážem nasvietiť krásne celý portrét. To znamená, keď si ho zoberiem z boku, naozaj nádherne sa dokážem s ňou nasvietiť, prípadne nejakú modelku. Samozrejme, výkon je plne regulovateľný, to znamená od plného výkonu vymys pomaličky dole. Má to teda iba 17 W, ale ja si myslím, že to naozaj veľmi bohate stačí na akékoľvek fotenie, či už štúdiu, keď chcete ísť naozaj že na extrémne nízku clonu. My sme sa s tým hrali pri ISO 100 a jednej stotine času nám pri štandardnom portrete vyšla clona 1,8 až 1,2 podľa toho, v akej vzdialenosti som bol od modelky. Takže naozaj na nasvietenie portéto je to dostačujúce. Čo je veľmi veľká výhoda, tak tu nás dozadu si viem prepínať farebnú teplotu svojho zdroja. To znamená, buď mám 3200 kelvinov, 5000 kelvinov, 5600 kelvinov alebo 8000 kelvinov. To znamená, ukážeme si to aj z druhej strany, 3200 kelvinov, 5000 kelvinov, 5600 kelvinov alebo 8000 kelvinov. To znamená, naozaj je to veľmi variabilné, viem si s tým presne modulovať svetlo, aké potrebujem, aby som to vedel krásne doplniť do scény. To znamená, napríklad pôjdeme fotiť v noci, večer, von, nejaké portréty. Výhoda, pevné svetlo, to znamená, ja si krásne nasvetím modelku, nemám problémy so zaostrovaním. A hlavne viem si farebne doštelovať svoju scénu do toho, aby mi sedela. To znamená, nemusím riešiť gelové filtre, nemusím riešiť nič, jednoducho si to preklikám. Ďalšia veľmi veľká výhoda, tu nám vidíte, že sú skupiny, to znamená A, B, C alebo OF. Ja keď dám na jednu skupinu a budem mať tých svetel 8, alebo 10, alebo koľkokoľvek, tak keď všetky dám na jednu skupinu a následne si prekliknem farebnú teplotu alebo si zmením výkon, tak sa mi automaticky upravia všetky svetlá na tej skupine. To znamená, už nemusím riešiť, či jednu nastavím, druhú nastavím, treťú nastavím. Nie, stačí mi to zosynchronizovať na jednu skupinu, oni začnú spolu komunikovať a čokoľvek zmením na jednom svetle, zmením sa na ostatných. Samozrejme, tých skupín je viacej, preto si môžem jedno svetlo rozdeliť na to, jedno na to, jedno na to a veľmi jednoducho sa s tým dokážem hrať, modifikovať si, to znamená, či už to chcete na light painting, to znamená malovanie svetlom, alebo to chcete na obyčajné, štandardné svietenie modelky, je to naozaj, naozaj veľmi príjemný svetelný zdroj. Taktiež výhoda tej baterky, je to najpoužívanejšia baterka, tuším od Panasonicu, NP-F750F, to znamená, sú to naozaj veľmi často používané baterky, v kameramanskom priemysle, takže sa vám nestane napríklad, že Fomei prestane robiť podporu alebo vydajú nový model. Tie baterky naozaj veľmi ľahko zožeriete, nové, náhradné. Prípadne sa dá doobjednať samostatný adapter na tuškové baterky. To znamená, namiesto tejto baterie tam nadsvaknete adapter, v ktorom budete mať tuškové baterky. Čo sa týka vydrže, tak na plnom výkone to svieti okolo hodiny a pol až dve, podľa toho v akom stave bateria. To znamená naozaj, že pomerne extrémne dlhý výkon baterky a bude vám to bohate posačovať na celé, celé, celé fotenie, ktoré s tým budete realizovať. Taktiež máte k tomu naozaj veľmi príjemné prenosné puzdierko, kde to všetko viete narvať. A vlastne takto to dokážete bez problémov prenášať. Ja prikladám niekoľko fotografií, ktoré som s tým robil. Sú tam fotografie, ktoré sme robili priamo v štúdiu. Sú tam fotografie, ktoré sme fotili v noci v meste. Fotky sú veľmi, veľmi decentne upravené, Nič, nejak, žiadna prehnaná retuš. Naozaj vidíte, že vďaka tomuto dokážeme vytvoriť krásne, príjemné portrety na veľmi nízkej clone a hlavne máme prenosné svetlo, ktoré môžeme zobrať kamkoľvek so sebou. Dúfam, že vám táto recenzia pomohla. Nezabudnite pravidelne sledovať náš magazín, nájdete nás na magazín.akvt.sk. Každý útorok a štvrtok pridávame nové videá, takže nezabudnite ich sledovať a v prípade, že by ste mali nejaké otázky, k nám kedykoľvek napíšte. Tešíme sa teda na vás a vidíme sa pri ďalšom videu.